Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako importovať formát JT do Z2 3D. JT je nový prestupový formát systému Unigraphics od firmy Siemens. Dáme si import. Vo filtri si vyberieme formát JT, klikneme na súbor, klikneme Otevřít. Tieto nastavenia nemusíme meniť. Klikneme na OK. Počkáme na import do Z2 3D. Takže máme súčiastku naimportovanú. Je dôležité poznamenať, že na import JT súborov je potrebná samostatná licencia. Nie je to v štandardnej licencii Z2 3D, musí sa to dokúpiť zvlášť. Takže týmto spôsobom sa dajú importovať súbory z formátu JT do Z2 3D.